No, muž, Michal. Žena. Jasné. Show business? Ani nie. Šport? Hurá! Ani nie? Šport ani... nie. Dobre. Výborne. Čiže čo tu robí potom? Nie, nie, nie. Ja skúsim, že je to dáma. Nie. Ale... Zatiaľ sme super. Zatiaľ vám ide. Chápete, že mne to vyjde, teraz je to pán. Konečne sa poď ďalej. Ohromné. Show business je aj moderátor. Show business je moderátor. Takže to tiež vylučujeme. Aj. Mali sme tu už aj nejakých spisovateľov. To spadá kam? Do športu. To je umenie. To je umenie. Zasa to spadá do umenia. Takže to nebude ani niektorí spisovateľ. Niektorí umelci nemajú radi, keď sú zaraďovaní tak, do show businessu. Tak, tak, tak. Je náš host z oblasti umenia? Nie, ale ani z tohoto. Nie? V tejto oblasti nie je. Nie Michal, je. Druhé kolo. Podľa potlesku to je jasné, že to musí byť niekto veľmi slávny, takže bolo by dobré, ak by si to uhádol. Hlavne ženy. Respektíve, vidíme ho v telke, ale nie je showbiznis, nikto, kto pracuje v tomto prostredí. Presne tak. Nie je to ani umenie žiadne, ani šport. Tak. No a teraz čo, veda, výskum, politika. Počkaj, dobre. Jedine, že by prišiel pán profesor Krčmery. Aj na to som už myslela. To by bolo výborné. To by bola bomba. Mám pravdu, že to nie je žiadny politik? Nemáš. Politika tu máme. Preboha živého. Tak pozor. Tak pr. Marian. Tak to bude niekto, kto už kto asi to, nie je aktívny v politike. Je to niekto, kto už nie je aktívny v politike? Nie. Pravno, to znamená, že je aktívny. Je aktívny v politike? Čo je si... aktívny v politike a stíha ešte aj sem prísť? Tak... Či je člen vlády, alebo no to je... Igor, ste to vy? Nie, nie, nie. Nedalo mi. Igor, ak ste to vy zakašli. Počkaj, nie, keď by to bol pán Igor, tak musel by mať Vlado od neho dvojmetrový odstup určite. To je tak jasné. Ale čo, ty vieš, kde ten Vlado sedí? Možno on tam visí niekde pravda, na ústri. Ne, nevidíme. Vlado to ani není. Možno, že Vlado je nad ním hore, tak visí. Teraz, či som ho volila, alebo nie. Toto. No však to radšej nepriznám. Či je minister? Tak ako... Dalo by sa dokonca povedať, že ste predseda niektorej strany? Áno. No tak ja už asi pôjdem. A či je vo či normálne, či je minister? Vlaku. Ste minister? Nie, minister nie je. A chceli by ste byť? Teda. Zdeni? To napätie stúpa. A či je vo vládnej, či je v parlamentnej strane, vo vládnej strane? Opýtaj sa, či si s ním týkáš, toto bude, to ma bude no zaujímať. Aj mňa iná. Keď je predseda nejakej strany, tak asi áno. Prečo? Tak... Sú aj také predsedy stranové, čo nie sú. Zdenka. Teda, sme sa dozvedeli, že náš host je aj predsedom strany. Áno. A tá strana je strana, ktorá v týchto voľbách sa dostala do parlamentu áno, vo väčšine. Áno. To môže byť aj pán Kiska, nie? To môže. Nemôže, pretože už sa vzdal mandátu. Nevidíme ho na televíznej obrazovke 3 mesiace, takže nemôže to byť pán Kiska. Ďakujem Zdeni za odpoveď. Nie je to Beka? Beka? Beka tu už bol, podľa mňa. Nebol. To je bol? Kto? Veď Boris Kolár. Boris tu bol. Boris tu bol. No tak sa to spýtame. No tak ty si to začala. Ty si to začala, je to na tebe, Zuzka. Je náš vzácny host náš premiér? Áno. Čože? Čože? Čože, ako u nás sedí teraz normálne? Normálne u nás sedí pán premiér. Potrebujem, ale schválne, že meno. No, vážne? Tak, áno. Nie, to vieme. To nemyslíte tak, vážne. Pán Igor Matovič? Igor Matovič. Áno, je to premiér slovenskej vlády, pán Igor Matovič. Čo? Odpájem. Ja odpájem. Tak to vyzerá. Ukázali by sme vám aj fotku, ale nedodali. Čo to vážne? No. Dobre, naozaj naživo, úplne. To je vážne? A kde máte odstup? A vy kde? Tak, dopredu mi, dopredu mám. Naozaj sme radi, že ste nezabudli a nezaspali. Lebo počul som, že stalo sa párkrát, no tak. Ale to som si iba vtedy zobral na seba, ono tam boli také iné problémy, tak som ako správny predseda vlády to zobral na seba. Tak je to. Čože?